Čaute, motorajďáci. Pozdravujeme vás z ďalšieho videa a pokračujeme v našom seriáli o novinkách sezóny 2021. A tentoraz sa nachádzame v Trnave, Bikers centre a povieme si niečo o novinkách Suzuki. A pozrite sa, čo už je za tu, za nami, nová Hayabusa. Odovzdám teraz slovo Peťovi, ktorý vám o nej povie všetko podstatné. A čože, nová Hayabusa, mrkaj na to. Suzuki tých noviniek pre rok 2021 naozaj nemá veľa. Ale ako keby všetko nové vtesnala do tejto Hayabusy. Nikdy som neveril, že budem pri novej Hayabuse, ale naozaj tu je 2021. Našli sme na nej toto. Pozeraj. Objem 1340 kubíkov, výkon 190 koní, krúťak je tam 150 pri 7000 a hmotnosť 264. A za cenu 16 490, čo si myslím, že je naozaj veľmi férová cena za celý ten balíček, ktorý v tej cene dostávaš. Suzuki hovorí, že zmenila zhruba 500 dielov, väčšina z nich je v motore, ale veľmi veľa hardwareových zmien je vidieť aj vonku. Jedna z takých najmarkantnejších sú určite výfuky a to, že tuto už nie je taká tá zadná kupola, úplne typická pre Hayabusu, ale štandardne prichádza toto sedlo. Zadné svetla sú úplne iné než malá predchodkyňa. Toto sú už doslova, by som povedal, ako z auta. A tie dva brutálne výfuky zostali, to je proste úplne, že rozoznávací znak číslo 1 pre Hayabusu. Všade na motorke je takýto tento japonský znak Hayabusa, toto tu trošku také čoprácké mi pripadá, ale OK, veľmi, veľmi dobre to kontrastuje s tou čiernou. A vpredu zostal veľmi dobrý projektor, k nemu pribudlo LED svietenie a pribudlo aj denné svietenie takto po bokoch. Veľmi sa nám páči, že prístrojovka zostala taká, aká bola na predošlých Hayabusách, to znamená 4 výrazné budiky a jeden maličký nový farebný TFT-čkový displej medzi nimi. Je to veľmi pekné, na takého turistu sa to aj veľmi hodí. Bol to vždy typický znak Hayabusy a sme veľmi radi, že ho tak aj zachovali. A celý tento kokpit, to je proste tak, ako to má byť, ako sme boli vždy zvyknutí z takýchto hypersportov, a nad ktorými sme snívali, keď sme boli malí chlapci, a vidíte, stále existujú a môžeme byť za to vďační. No z motora toho veľmi nevidíme, ale tam predsa len nastali tiež niektoré zmeny. Nové sú piesty, ojnice, váčkové hriadele aj kľúka, ale veľa parametrov zostalo viac menej rovnakých, ako mali predchodcovia. A to podstatné sa udialo na elektronike. Hayabusa už ju má naozaj up to date, tak ako má byť na dnešnú dobu. Jazdec má na výber 6 jazdných režimov, z toho 3 nastaviteľné, 10 stupňovú náklonovú trakčnú kontrolu, aj ABS je náklonové, môže si upraviť výkon v 3 stupňoch, samozrejme obojstranný quick shifter je v sérii, 10 stupňové anti-wheely, 3 stupňová motorová brzda, 3 stupňový launch control, a perfektná vec na Hayabusu, obmedzovač rýchlosti, ktorý vás nepustí nad nadstavenú rýchlosť. A máme tu ešte aj tempomat a asistent rozjazdu do kopca, ktorý sa pri takejto motorke určite hodí. No ale poďme si ju konečne naštartovať, nech nemusíme počúvať toľko omačok okolo toho. Podstatné je, ako spieva nová Hayabusa. Poďme na to. Zvuk ako má byť, správny hyperturista. Toľko teda k inovovanej legendárnej Hayabuse. My sa tešíme, že si ju čoskoro vyskúšame priamo. Toto bude testovací kús, na ktorom budeme aj jazdiť. Prinesieme vám kompletný test. No a Suzuki má ešte okrem tejto novinky aj refreshnutého Burgmana 400, ktorý spĺňa Euro 5. A takisto sa môžeme tešiť na GSX-S 1000. A to je teda tiež veľmi dobrý naháč, na ktorý sa tiež tešíme. Ďakujeme Bikers centru, že sme si tu mohli natočiť novú Hayabusu a že sme v takomto ešte počasí stihli spraviť toto videjko. A ako som hovoril, tešíme sa na test a svrbia ma ruky.